Dodávali papierky. Aj zemiaky sú, Brinzu sme tu dávali, vania. Ako na trlejšie, tej chleba. No však to by bolo chutné. Šmírka sme robili tiež, no. Len to treba prichystať a nech teda opaštuje vedieť, čo. Či není čas už? Je, ako. Ešte nie? Tak to sa dá aj tu urobiť. Nebehu. Ešte v lani tu ďovka aj maslo múti naše. Áno? A tak to by bolo dobre maslo. No, ten teraz ide do svadobného sprievodu, nemá kto ísť. Ja aj tak. To bude svadba, tak nebudem ak to mútiť. Áno. Smotám. No, mútiť už to je. Vidia, keď hovorí múka, tak zase sa vymetie. Kým netletá múka tak, ako sa predstavovalo. To sa vyváľa, dá sa do slamienky. Dneska tu nemáme slamienky, zajtra budeme mať, budete vidieť. A do tej slamienky a váľaničkou sa to zakrie tými utierkami, aby mal svoju klímu a tam znovu podkysne a potom sa to na lopatu, umie sa vodou a všetko. A niekde sú také prsty na tom chlebe, tak, že až taký to vzor. Každý má svoju značku. Žena tá pichá prsty do neho odlo, keď tiež. Ja, áno, v strede sú. No, tak to môžem zarezávať, alebo keď čo, ja to by som nerobil, no, ale tak. Každý má svoj spôsob. No však keď niekedy si sa aj také cesta robili ozdoby na také slávnostné chleby a zdobil sa. Áno, ale nikdy som tu nebol vtedy, keď sa to robilo. Ty už len, keď ste piekli chleba. Asi v nepravý čas. Asi mu nepadla do oka. A keď vám z toho trčia hrudky zemiakov, nie je to nepodarené cesto? Ako to môže byť nepodarené cesto? Tak je to tam celé zemiaky. Vám to nechutí? Neviem, ja som ešte také nezahryzol. Mali času, kedy pasírovať zemiaky? Čo ja viem? Nemali. Podľa mňa, hej, keď sa robilo pre pánov. Ja nerobím pre pánov. Nie? Nie. No a ja nevyzerám ako dáma. Ja robím pre sedlia. Tak to je naozaj trošku aj tolerancii treba. A povedzte mi, toto do rána bude kysnúť ešte? Či ešte dnes idete piesť? Toto? Áno. Z tej celozrnej. Ten je, čo ješ? Z tej celozrnej. Ale ja, keď som mal dieťa, tak je taký maličký živnosený. No, zajtra by sa to malo na štvrťky krájať, alebo podľa toho, aký bude záujem, vieš, a po eure dávať. To je rozhodnutie, nie naše. Otvor dvere, nebude. Mám to sypať von? Neby si to sypať. No malo pašu. Ja, že mi sa to bude uvnitř, lebo? Ja nesmám. Páni murári robili pod pecom skladé. Voní ako chlieb. Však som sa múku dala. Aha. A vy sa múka. A vy nemôžete takto napiezať pre takýchto obyčajných ľudí? Vidíte aj chlieb predávať?
Fakt? A kedy, aby sa nám od 9. Musíte prísť skôr, aby vám neušiel. Bože môj, idem domov. Mámo. Nepozerajte mi toľky na ruky. My sa pozeráme na chleba. To, že na teba zvedá. Mišora, ten vie. Ale menšie. Bohužiaľ. Na váhu. Na váhu, Hania, k koncentráku. Ďakujem. Mám pocit, že tam je presolený. Je ľahký, už bude. Je zahrelý? Dobre. Ja sa bojím zobrať. A vy tam normálne rukou idete do toho? To aj vy pôjdete. Áno? No. Vyberte si, budete mať. Môže mi pát krávy znovu. Tak nepalí. No rukou tam musíš siahnuť. No do stredu. No, chytro. Bože, ty by si nevedela kradnúť. A prehľaduj hneď v rukách. No. A môžeš aj vyhodiť vyššie ako žonglér. Tak si bola v cirkuse. No teda. A keď bude zajtra ráno? Nevadí? Lebo ja ešte len o 8:30 budem vysádzať chleba. Troška sa to ráno. Dobre. Ja si myslím, že to je ale tam uhlí a to sam je krumple. Kery sa dostal bližšie trhu, aha. Ale dnuka mu je nič nie. Dobre. No, tie sú úžasné. Nie, nie, ja som mala ísť, lebo som mala ísť skôr do Slanca, ja som išla neskoro. Jaj, no, dobre, idem do Ladianovce, čau. A môžete sa pozrieť na tamtú buchtu, či už nie je upečená dosť? Nie. Teraz som sa pozerala. Však sa pozrite, oľe sa otočte. Tam kradne teplo. Čo sa deje? Jaj, pohne. Môžete byť kľudne. To sú veci, toto je jedlo. Môžem ísť pán skrávy znovu. No, nebola soľ. Vybrať. Soľ si zalastajte.